Vítam vás u nového videa s Ventixkom, Martinkom a Krajnixom. Je to nová hardcore séria a dúfam, že sa vám bude ľúbiť. Dobre, sme tu po krátkej chvíli, zatiaľ sme si všetci spravili iba kamenné veci. A Yes. tak, A môžeme skapať už. a skúsime neskapať, hlavne Matúš skúsi. Tomu neviem zaručiť, že OK, Krajnix. Ma neviem, kde sa Matúš je, kámo. No, ďaleko. No, Krajnix 10. Ďaleko. Ja už mám na postel. Čakaj, To je pod so mnou, ne? Aj, Ideme. vieš. Toľko Ideme ovec. spolu. dáme si rúžovú posteľ. Takže ja mám to. Som zvedavý, že koľko vydržíme živí. Taký chvíľa. Ja musím, no. Sa opýtaj Hej. sám seba. Ešte 2 dní možno Minecraftové. A ty si teda dávaš. Kokso, toto vyzerá dobré. Ja mám som na vás. Skoro. Nemám sa chlapci, ja sa tam vidím. Kam ide vidieť, že sme Minecraft nehrali dlhšiu dobu. Vidím. Ja som si fakt mal hrať, fakt som si mal zahrať, kámo, nejaký server. Chlapci, kúk. Tak tam môžete po tej hore očúvajte. Kámo, no. Neviem, kde si ani sama. Ja som pod tou horou bola, kde. Možno vás nevidím. Ja som trochu drva natuším. Ale kámo, ako mohli by sme si pri seba všetci, neviem, kde ste, kámo, vy. Ja už nedám. Ja mám travy. Alright. Ja som si piekol, ne, meso. Som Steaky úplne som zvyknutý robil. z rastu, kámo, všetko, neviem kam vôbec. Však aj ja. Tým pri sebe. Agent Kámo, ja mimo. furt dávam alt namiesto tečka, kámo, na ktorom mám perspektívu. Aj Agent kámo. mimo nepríde. Na kopci tam behá. Zombík. Opa. Ktorá s kámo? Bo easy, ale... No, ako ja som nevedel až tak ďaleko od vás, tak ja však chvíľku som tam. Lavové jazero mám. No, poďme do nedry. No, Skoro, no. čo by si ešte nechcel? Actually, ja viem spraviť portál, ale mám pocit, že Že- polovica z nás by zomrela. No, Je len polovica. Tak polovica však. Ty a Krajnixka. nemôžeme riskovať. Dobre, ja spím sweet dreams. Dobre, idem do tej viličky a... Toto mi, kámo, jak sa máš dneska? Ne, kámo. Nemám Tu sa. do Kde? parky. Asi, Povedal, že nemôžeme. tak môžeme, ale proste mali sme čakať len na Matúš. Na hento, na Krajnixa. Kedy príde do záchoda, tak sme. Čakaj. Mám zásobu, on je do konca života výtu. Na mňa ste nemuseli čakať. Vykúkujem to. Ešte mi sa tam nenahráva ten zvuk, lebo mi ma odondilo. A ja Si tam zapni, mám- ne? A ja tam mám svoje 4. OK. Ja nekrhím bucket, kámo, lebo... No, Ten pre a musíš situáciu vyskúšať ako to je. isté, čo oné. Krajnix. No, to Vykašli 2 štíty a vykašli aj 2 bakity. Dobre. Water Ja by som to vyskúšal, a teraz tentokrát bucketom by som vyskúšal, kámo. Na Matúša musíš ale. Matúš, ty Ináč radšej- nepoď. Krajnix, ty radšej nedávajte water bucket, tebe to možno nejde. Čak ale bez bakitu. Mám sherry biome. Nemu to moc nejde, no, tie buckety. Tak dík, akože fakt dík. Jemu Sme videli. to aj išlo, ale nemal kam water bucket, víš? To je, No, nemal, no. to je trošku ťažšie. Matúš, ty šielný Krajnix si tam musíš dať takéto, že ale proste ak tam budú plieskať, ale niečo také, takú tú onú animáciu. Aj dík. To mi... Dobre, nič. Keď preseď sem, keď pôjdem teraz kopať, bude aj Emeraldy fakt ľúbim dosť. Tu máš bucket. Tak ne.
Golema nechám tak. Mne sa páči, že vy ste úplne všetci spolu, ja som proste úplne v rici. Ja som úplne ďaleko od nich. Ja som len s Tomím. Martin, No. posíli mi sem vodu. Ja som ešte Ja ti tam dám ten bucket. Jaj? Mám to sherry biome, jej. Ja som napríklad od takého fialového úplne plusko tam máš, úplne ďaleko som. Aha, tu je 3 asist, víš. To mi to máš. Aj tu. Kedy 3 asist? Nej, odtedy, čo som sem dal. To mi tu máš, tu máš uhle. Idem na vodu, chlapci. Ty si zobral víc pec, prosím, daj mi ju. Ja mám tvoj pec. Takže to nie je jedno. Tak ako chcem si ju pec, tak mohol by si mi ju dať. Ja už vím, aký budem mať job, aký obchod budem mať. Ty kámo, ty prežij hlavne do tej fázy. Chceš do toho obchodu. No. Ja tu plujem na loďke, ja si tu chillujem. Asi Idem do neznáma. Tak ja si poznám také oči, nomené ako skeleton, ale ja neviem. Akože s tým nezomrieť, ako ja. A vieš, akože ideš kejvka? Nie, ja len hovorím, že ja proste mám také šťastie, víš, že na skeletonov proste. Alebo že typ som ja proste To je to 360. podborské mesto, ale ja tam nejdem, však ma tam odhodí, To volá. som dal Vlastne out, zlaté kámo, auto mysl mi ty. padlo. To poď. Ty vždycky musím ja riť. Počkaj, čo mám jasne? Ale proste taký iný, on proste nie rádi tento za mnou, no proste to neviem. Nie, že neviem radi, len som... Kde idete? To je loď. Tak ja idem napred, vy ma potom dobehnete nejako. Nic si mi tu nenehal, taký dobrý si tu. To môžem ísť akože ďalej, že proste hľadať. Chodte. Keď umrete nejakú delfína, napríklad. Wow. Toto si ja berem. Ste na tú pevninu išli? Aj, ja s tebou, Canik. Neviem, nejaké jedlo, tu zdochyňam. Kámo, Martin. Tu máš kedeč. Áno, som povedal, kámo. Ja som tiež na pevnine, ale Máš ja tu loď, Tomi. Čo? A džungla. Či máš tu loď. Nie, máš byť, kámo, však mám mnoho armoru. Čako, kámo, zlomilom som povedal, džungla. Ne, to sa mám pod zamatušom, lebo... Že mimo ja zas. idem za vami. Ty Vidička, Wood. A ty ma ešte nehitol, teba ešte za tebe nehitem, ale týchto dvoch. Kámoško, toto čo je za loot? Ale že tu sú emeraldy. Ty ľud zas, kámo. Inak by ste išli do kovárne prvý, tak nice. Či by ste tam už boli? Oni tam A už som tam bol, a reálne boli tam, že jablka a helma, ona je železná. Tak to my budeme viac spolu. Á, jasne, aj. No chodte sa tam olizovať a... Ale... Tomi, Nehajte tu tie česky, ďakujeme. budeme bývať spolu, alebo nie? Aj. Ale kde? Kámo, Tak od... čo ja vím, kámo, Chyba. myslíš, že poznám tú mapu na spamäť. Povedz sem, to mi nejde takto. Maťko, či dosi Martinko, neviem. Hen tam. Áno, ideme, poď Tomi. Dobre, my budeme tu s týmto Vendix. Ja zase bambus, lebo ja mám na bambusy, ja to musím mať bambus. Pozor, trhlina. Stavať, Oh my takže God. budeš stavať ona. Ja a Au. stavať, ja na škarče stavbu Teraz sa stavím. ani od koho si to počul, ale nie, robím si srandu. No dobre, ideme na to, ideme. Prípad takto sem kopnú. Dobre, sem, tuto. Nekáme, potrebujem viacej miesta, to je málo nastavenie. Kam prosím, už nechoď ďalej. Ja som tu, ja tú viličku pri sebe tiež, ako tam je. Niekde. Dobre. Tak iba spraviť Nežiš? Jakú? Ja by som Ja som- nevedel, vyšiel dones. na obilie. Dobrá. Ja idem sugar cane získať. Ja mám 21. A ja mám 21. To je pekné, Ja ale mám- nestačí. 22. vieš, sa dá zasadiť. Koľko? Tu máš zasad, 22 tu máš, keď chceš zasad to. Ja som počul, že 2. Ne, nemám 2. Tu chýba aj toto zasadiť, túto úrodu. Počkaj, len si dám si vypieť ono. Ja idem túto zasadiť toto. Normálne si stiahnem mod, je ako keby som hral raz, kámo, lebo ja som na to úplne Idem zvyknutý. Idem si farmec, ale nemám plné veci na bucket. Nemáš do železa? Nemám ani jedno. Chlapci? No, To Dve nabíha. železa na bucket. Mám 5, nedám ani jedno. ja mám 0. Ale samo, možno si dám niekedy.
Počuj, starý. Čo je? Kto ti tu je sama? Však. Uja. Iná. Prosím, daj mi Martin 2 železa, potrebujem, nech Čo nafarbiť. chceš? To by ti dal som počul, že on taký štedrý. Ja mám Dobre, jeden. ja mám 64 tých hejbelov. Ne, fakt to mi ti dá, ja som fakt počul, že on je taký dobrý. My si musíme vystačiť, Kranix. Samo, víš čo, ja už nemám ani jeden, víš, ten Iron. Dobre. Takže v mojom videu mi to je jedno, lebo mne to tam neočuje, No, malško. tak ja ťa budem volať starý, kámo. Starý, kamo. Vendix, hýba aj ten. Ja sa tak bojím, že zomrem, lebo ja proste neviem čo ma tie páči? bindy. Ja proste neviem bindy, ja sa proste bojím, že zomrem na kam creeper, chodím, že proste V vode. budem vedieť, ja mám bloky, kamo. Aha. Pozri. Tuto keď vykopeš túto hlinu, tu vieš zasadiť. Tom si asi nevedel, čo? Tu máš aj Počuj, Čo chceš? tu máš jedlo? Tu sa vypekal. Tommy. Lebo tu mám pre teba 20 na chlebu, to nech si dober. Ty odkiaľ máš helmet? V lodi som našiel. Ja idem preskúmovať džunglu. Mám inak bambusy. To poďme do kevky, ne? Aj, poďme. Ale ja sa tak bojím, že zomrem na tie bindy, kámo, ja už to vidím. Hej. Nemáš, fakt už nemáš žiadny arbor, asi nemáš čo, takže. Nemám ani, mám kámo, vieš koľko, že 0. Počkaj, viem, či ja nám vyrobím dačo. To mi tu máš. Toto pomôže, to mi to pomôže. Ty píšťelo. Že? Tu som Ja si kámo, myslím. pán v obleku v topánkach. No poďme, ideme, tuto bola Ja nejaká som tu trňa. postavil nejaký mlyn, ale však budem musieť zistiť tutoriál. Tam, Ďalší mlyn, radšej ne. Však ale nie, ty oboj starý, viem, jak dopadol. No úplne hlavne bol. No tak mlyn je dobrý, ale nie od teba. Tak dík. No, však asi aj no. Tommy, pozor, Tommy, je tam creeper. Creeper tu je. Mám melóny. Aké banánovníky, čo? Tak si moc melón. Chlapci, aby ste vedeli, to je dobrá kejvka, kam aby to všetko vyžereme takto s Tomím krásne. Však ja tu robím farmicu a nie, on namiesto toho, aby on išiel do kejvky, tak on ne, džunglie. Hľadá. Ne, no, kto vás poje do kejvky, ale Asi aj, no. Martin sa neposlal do kefty, kámo. Asi tam idem radšej, ale nemám nič, ja nemám ani železný pickaxe. Lebo ty si myslíš, že ja mám. Nadia proste. napríklad ešte mám. Ja mám. Že radšej spať by si mohol ísť. Lebo už bude tma. Tu mám ja jediný vyspel, Tam, som Ironovi. Tommy, nemáš, prosím, jeden iron. Nemám. Čak, rav, teraz ti vyťažil 2, tak prosím daj. Ty si vyťaž. Určite Máš nie. 2. Tam nemôže byť ani jeden. Ale na čo ti bude? Tam musíš robiť pickaxe. Pickaxe, Lakomý, kámo, ty co. Martinkov je No, pickaxe, čakám, Martinkov je poď na čo, pickaxe. ne? Čakal, kámo, či si lakomý. Martinkov je pickaxe. Ko je pickaxe. A jak chce niečo od teba, tak sa najprv pýtaj, že na čo. Čau, ty sa pýtaš, že ma jesku, kámo. Chceli to získať nejaký iron, takže ja sa idem tam kúknúť, blízko pri vás. Ne, sem nechoď. Skoro som Idem. skapalí to. Ne, nechoď sem samo, tak. To netreba. Ale však ja potrebujem oné. A ja potrebujem tiež. Ale to ma nezaujíma, čo ty chceš. Ale nerobím sa, no však poď. Dosť sa bojím, že tam skapem, ale idem tam hopa. No, hovno ti navidím. Ty až fúbra vlastne, hej. Kámo, však tu nič není, alebo som strašne slepý. Čak, napríklad toto je iron, alebo no, toto. Kde? To bol. To je uhlie. Kamo, žiadne irony, nič tu Nemôžem není. si dať night vision, aby som tu niečo videl. Chlapci, to sú Nemáš vápety opečko. ametisty. Kámo, Ja som našiel ametisty. Ja sa nechci ťaľať vybrať. Nemáš, Chlapci. nemáme opečku nikto, jak tu môžete sa dať. Chlapci, ametisty mám. Super, zeber. Mám zobrať aj ten biely blok? Kalcit? Neviem, jak sa to volá. Môžeš. To mala, koj sa aj felbra, ale máš opečku, neviem, jak sa to dať. Ale máme ďalší problém, neničí sa mi pickaxe, Matoško.
Poď za mnou do kejvky a zoberaj 2 pickaxey. No nejdem, ja som úplne v prdeli. Takže lomeno to a? Kde si to mi? Vieš, že sa mi neste. Jaskyni. Čakaj, To ale si kde tam? nesmolný a prehúši, keď to ničíš. Dobre, ale viem, kde to je, tak prídem tam naťažiť znovu potom ďalší. Kam ja som aj stal na Ironu a som si ho nevšimol. Ja to musím preskúmávať. Nejaká... Čo? Až takto mi. Kámo, tma to jak... Tak, Presne viem, čo si chcel povedať, ale udržal sa. Chválim ťa, Tomi. ďakujem. To mi ty si fakt ako. Tu no. Toto to mi. Snažíš Potrebohne sa, tiež. je to ale nevidíš. Ja to chápem, ale proste nevidím. Som kúk, chlapci, skeleton, toto nemám bolo. rád skeletona. Ja už sa zaraz sa cítim ako v rastie, kam tam keď je noc nevidím ani nikam, že či idem rovno alebo dozadu. Však to ani ja. A ja vlastne vidím, iba na monitor vždycky zapnem. To vážne sú, že není irony. Irony, pickaxe, iron. No nie sú tu, no Martin všetky má. Píšťalo, aj. Ty píšťalka. Ja mám že veľa no. A tu není nič, všetko si nám vyžral. Aj to tu je kámo, jak je len. No ale ja nemám žiadne irony. Ja žiadne nevidím. Ja mám 2 skeletonov za to. To sám buchol. To cánik buchol. Si aj no. Ja mám chlapci za to 2 skeletonov, nechcete jedného, nepojčam vám. Nechcem ani jedného, ďakujem. Čo to mi, ty že aké si kok. Prišiel naspäť. Ja Dobre, mám tam je záujem. točky. Nechceš točky? Ja by som si povedal železovácej. Tu ináč je skeletonov na rozdávanie, vážne, že chcete jedného, dávam ho za polovičnú cenu. Ne, ani jedného. Jeden iron za jedného skeletona. Nechcem, fakt. Dobre chlapci, idem za vami. Potom ja som dodal nejaké irony. Wow. Alright. Môžem ísť s vami ťažiť? Takže. Lebo akože s Krajnixom sa nedostanem ďaleko. Chudák. Čo chudák, však skape. Ale Chudák je to kámo. Krutá pravda. teraz akože, jakže chudák? Proste čo tak rotíš? Ja, že tu je Minecraft, už som sa no, asi viete. Fú, ja už Lebo tam som si ju dáva, ja som myslel, že už to krajník tu zomrel. Máte, že jeden jediný iron. Nie. Lebo ako prihodím vám tam jeden môj iron, lebo potrebovala by som mu na pickaxe. Ja To mi berú nemám to. jeden. Martin všetky bere. Ja mu hodil som vám tam jeden môj poctivo, on je zarobený iron. 2 keby mi dáte, kamože vy si tu robíte celú výzbroj. No Martin si robí. Tu máš samo. A choď. Ešte jeden, keby mi hodíš. Sprav jeden. Tak ale na pickaxe by sa mi ešte jeden hodil. Ďakujem. No, ešte počkej na tie hovorím, že už nedám. Daj mi ešte jeden. Nedám ti nič. Hau. Nej tu kámo, chudák. Chlapci, ja tu mám toľko oného, že Dobre. toľko oných, lebo si viete urobiť a ja vám jedlo vám viem doručiť. No ale za peniaze. To nie sa dá. Pozri čo mám, také ty nemáš, haha. Myslíš, že to chcem? Že myslíš, že to chcem? Čo neviem, ty si rúžový. Však som možno rúžový, ale kámo, nechcem ametist. Prečo? Neviem, no tak. To To mi nemáš nebude. nič. Ešte ten Iron si to mi dobre má, môžeme sa Dobre, ja dočkam na vás, lebo ste mi sami. My sme nejak tiež dobre prostí, kámo. No to je sprostý. Tak mohli Však my. na 2 pece. Však áno. Ide vám to, chlapci. Ja som dobre ďaleko od vás. Počkajte, ja nemám torčky. Tak. To mi... Aha, tak už mám 3 pece. Nie je tu uhlie vo vode. Ale za to tam je skeleton. A keď hľadáš uhlie, tak vždycky nájde skeleton, to je ono pravidlo. A ešte tá voda ma posúva oné dozadu. Retard nakazený, kostlivý, vyjeb. Čo robíš s tým? Čo? Tak nič, asi ja som to omylom urobil, nič. Nemáme jeden iron. Kámo, tam je toľko skeletónov, ja to kašlem. Ja nenávidím to. Mám najlepšiu To vec, veď máš. ktorú môžem mať. Sú najzbytočnejšie zvieratá. Inak mám uhlie.
Takže poď pekne do kejvky.